Košická Steel Arena je dejstvom 5. finálového zápasu jubilejnej 30. sezóny typov z Extraligy. Zápas číslo 5 sa v tejto chvíli začal. Do notáča Šedivý. A je to gól! Polok tečuje Šedivého strelu a Košičania vedú 1-0. Brinker cúval priďaleko, Jaskelainen pýta si Leskinen do druhej vlny. Leskinenová šanca na gól! Fínska spolupráca prináša druhý košický gól a v 41. minúte oceliári vedú v 5. finále 2-0. Napokon puk letí do bránky a je to gól! Od modrej čiary zakončil, myslím, obranca Šedivý. A tak Košice sú veľmi blízko k 9. titulu v ére samostatnosti Slovenska. Ante Brinker, Ferenc ho odzbrojil. Dominik Riešický chytá poslednú strelu z Volenčanov a oceliári sa stávajú 9. krát majstrami Slovenska.